Na YouTube prilákal nové, staršie publikum. Ku kariére úspešného moderátora pridal aj vizitku vloger. Po troch rokoch práce, 327 videách, 189 tisícoch sledovateľov a miliónoch videní, ale teraz prišiel zlom. Od divákov sa dočkal obrovskej kritiky a niektorí dokonca tvrdia, že nakrútil najhorší vlog svojho života. Ako to vidí samotný Matej Sajfa Cifra, čo plánuje a či zavesí kariéru najstaršieho vlogera na Slovensku na klinec? Nie len to sa dozviete v nasledujúcej exkluzívnej spovedi zdrveného youtubera. Dobrý večer. Ďakujem, že si prijal pozvanie. Dámy a páni, Matej Sajfa Cifra. Ďakujem veľmi pekne za privítanie a ďakujem veľmi pekne za priestor. Povedali sme si, že budeš veľmi otvorene odpovedať na všetky otázky a rozhodli sme sa teda začať krátkými 5 otázkami, kde môžeš odpovedať iba áno a nie. Uh-huh. Si pripravený? Som pripravený. Majú kritici pravdu? Nakrútil si podľa tvojho názoru najhorší vlog tvojho života? Áno. Je pre teba forma dôležitejšia ako obsah? Nie, ale mám rád aj formu. Stratil si inšpiráciu ďalej tvoriť? Nie. Si teraz viac otec ako youtuber? Áno. A na záver, robí ti ešte robenie videí radosť? Nesmierno. Ďakujem za tvoje odpovede, tak sa môžeme už teraz rozprávať pomimo. Nadviažem rovno na to, na tú radosť. Ja ako nezúčastnený pozorovateľ, občas zúčastnenejší, mám pocit, že to pre teba je väčší stres, ako to býval. Niečo nakrútiť, niečo postrihať, asi aj dané časovými obmedzeniami. Je to asi spôsobené tým, že tak ako v úvode si povedala, že tých videí je už toľko, že človek rozmýšľa vždy nad tým, že priniesť ako keby niečo nové do toho kontextu toho vlogu. Že nie nový formát, ale vlog ako taký, v ktorom už ľudia videli strašne veľa z mojich rôznych činností, z mojich aktivít, z robenia kávy, štartovania auta, odchádzania, prichádzania, zákulisie rádia, možno nejaký manželský život doma a tak ďalej a tak podobne. Že ak to má byť pre mňa stále zábava, tak musím stále ako keby v tom hľadať niečo nové a niečo, čo som ja vlastne ešte ako keby nikdy nevidel. Že ono to znie tak paradoxne, ale ja mám stále najväčší pocit z toho, že ja tie vlogy ako keby robím pre seba. Teraz sa ti ale zmenila aj životná situácia, už si 6 mesiacov takmer otec, to znamená, je viac práce, aj doma, menej spánku, aj doma, verím, že nespíš niekde inde, takže asi ani inde. To znamená, že ako sa dá sklbiť, alebo ako sa dá pretransformovať ten Sajfa, ktorý bol pred dieťaťom, ten vloger Sajfa, ktorý bol pred dieťaťom, na toho Sajfu po dieťati, lebo opäť z môjho pozorovania a ja mám pocit, že ty sa snažíš byť Sajfa pred dieťaťom vo svojich vlogoch a to už sa nedá. A ešte si nenašiel toho Sajfu po dieťati. Ja si nemyslím, že to dieťa je nejaké akože zásadné obmedzenie, že... No je to obmedzenie v tom, že dieťa tam nie je v tých vlogoch samozrejme ukázané. Dieťa sa volá Sára, môžeme ju volať menom. A myslím si, že to dieťa myslím aj v tom zmysle, že sa zmenil proste náš životný rytmus. Mm-hmm. Aj tebe sa zmenil mm-hmm. životný rytmus. Súhlasím s tým, že životný rytmus sa zmenil, že častokrát človek ako keby večer prichádza z práce a nemám teraz možnosť hneď nad tým sedieť a strihať a pripravovať a premýšľať nad tým a robiť to takto a tak a inak. To je jasné, ale neberiem ani to dieťa ako výhovorku na to, že nemám na tie vlogy toľko času. Dostávame sa skôr k tomu, že ako keby som v tom vlogu za tých 327 krát ukázal skoro všetko, čoho súčasťou je môj život. A hľadám to, čím by som to mohol celé nejakým spôsobom osviežiť. Nikdy sa nechcem a niekedy som to v komentároch robil, že som sa ako keby vyhováral trochu, že málo času, ale aj s tou frekvenciou ja som spokojný. Chcem uzavrieť tú tému dieťaťa, že neobmedzuje ma to
do takej miery, že by som sa na to vedel vyhovoriť a povedať, že je to kvôli tomu, že máme malé dieťa. Tak kde je problém? Problém je práve, sa ho snažím aj ja definovať a ďakujem aj za tento priestor, že môžem o tom takto voľne hovoriť, že chcem, aby to vždy bavilo mňa. Dobre, ale potom touto logikou by ťa nemali trápiť tie komentáre, ktoré si tam mal, pretože ja stále hovorím, že máš, neviem koľko je presne na tom poslednom vlogu videní, ale tých negatívnejších komentárov, veľmi slušne formulovaných zväčša a neboli, myslím si, že mienené útočne, bolo stále v porovnaní s tým penzom toho, koľko ľudí ten vlog videlo, veľmi málo. A napriek tomu ťa to rozhodilo, napriek tomu si z toho bol nešťastný, napriek tomu si začal skúmať, ako ďalej. A na druhej strane hovoríš, že ťa to má baviť teba. No ja mám pocit, že ten posledný vlog teba ako osobu bavil. Áno. Tak prečo teraz riešime teda, že čo ďalej a prečo to nebaví divákov? Tak potom touto logikou by si si mal povedať, OK, mňa tento vlog bavil, vás nie, môžete mi tam napísať 20, že je to zlé, ja idem ďalej a budem si to robiť ako chcem. Ja stále budem si to robiť tak, ako chcem. Ja som chcel využiť túto príležitosť na to, aby som možno o tom trošku viac hovorila a zobral vás trošku do zákulisia toho. Ja si myslím, že ten najhorší vlog, o ktorom sme sa bavili a ktorý bol takto označený, v skutočnosti si myslím, že za tých 327 vlogov boli podľa mňa aj horšie, aj slabšie. Ja viem, že obsahovo tento nebol košatý, ale bol pre mňa atmosférický a bavilo ma ho robiť, pretože vznikla zrazu taká situácia, ktorá mi nápadne, a teraz to chcem s veľkou nadsázkou povedať, že mi to na úvod pripomenulo seriál, ktorý som pozeral. Prvá séria bola podľa mňa najlepšia, Walking Dead. Ty si ten seriál nevidela, nepoznáš, nevieš to pozadie. A atmosféricky mi ten chátrajúci hotel v Rakúsku proste pripomenul tú tematiku toho, čoho dúfam, že sa nikdy nedožijeme. A že len s nadsázkou môžeme o tom takýmto spôsobom hovoriť. Takže vytvoril som nejaký atmosférický vlog pre mňa, ktorý možno nebol za daných okolností úplne prijatý širokou verejnosťou a ľudia tam formulovali svoje kritické ohlasy. Ale to je absolútne v poriadku. Ja s tým idem ďalej, len využívam tento priestor na taký vnútorný brainstorming. Tak zoberme teraz divákov, ako hovoríš, do zákulisia. Mm-hmm. A ako vzniká taký vlog? Koľko tomu venuješ času denne? Máš nejakú osnovu, čoho sa chceš držať? Alebo máš za sebou kameru vždy a vyťahneš ju vtedy, keď situácia tomu fandí? Mal som tú kameru oveľa častejšie. Vyberám si situácie, ktoré viem, že asi pravdepodobne do toho vlogu budem chcieť zakomponovať. To znamená, že netočím zbytočne veľa, točím, keď má vlog 12 minút, tak sa úprimne priznám, že mám maximálne 20 minút natočeného materiálu, že proste vyberám si už rovno dopredu, ako keby vnútorne si to už dopredu aj striham, ale častokrát mám natočený materiál a ten vlog vzniká vlastne tu v tomto priestore, že toto je vlastne tá strižňa, jedna z miestností, ktorá pravdepodobne bude okupovaná nejakými deťmi skôr či neskôr, takže stále sa snažím to využiť na to a vzniká to postupne a vzniká to ako keby v takých rôznych etapách by som povedal, že nie je to, že idem vytvoriť vlog o tomto. Zatiaľ to tak nerobím. Je to zmeska nejakých situácií, možno nejakého krátkeho príbehu, krátkej atmosféry, niečoho a takým spôsobom ako mozaiku sa to snažím poskladať. V jednom z tých komentárov, ktoré boli pod týmto vlogom, kto si napísal, že mu alebo jej, už si nepamätám pohlavie, tam chýba trošku toho väčšieho osobna, ktoré tam kedysi bývalo. A to teraz si lejem maslo aj na vlastnú hlavu, lebo ja v tých vlogoch už figurujem veľmi málo, takže to osobno manželské tam je menej. Takisto ten človek písal, že aj tie rádiové vzťahy a to, čo tam bolo, tam už až tak nie je. Že ako keby si zobral trošku toho do čo si dovolil ľuďom vidieť a teraz ako keby to nedovoluješ. Prečo je to? Ja si myslím, že toto je jeden výnimočný príklad, ktorý vlastne spustil celú túto debatu, že áno, v tom vlogu si sa neobjavila ty, nebol tam nikto z rádia, nebola tam vlastne žiadna medziľudská moja interakcia. A toto je podľa mňa kameň úrazu, že si myslím, že vy ako diváci
ste podľa môjho názoru najviac zvedaví na akúsi interakciu. Na interakciu mňa s okolím, s tebou, s ľuďmi z rádia. Myslím si, že žiaden taký komentár, ako je pod ten posledný vlog, sa neocitol vo vlogu predtým, kde som Leona zobral bežať po Bratislave a v kuse sme interagovali, v kuse sme rozprávali. Tu v poslednom vlogu som rozprával vlastne na kameru len ja. To znamená, že toto je pre mňa ako keby taký výkričník, výstraha, že ak to nie je tematicky naozaj úplne, že mega, mega zaujímavé, tak ľudia potrebujú vidieť viac vonkajšej, spontánnej akcie a interakcie. To je podľa mňa úplne, že základná mantra, ktorú si musím osvojiť pri ďalšej produkcii proste vlogov. Ľudí baví komunikácia, interakcia a nie ja rozprávajúci, že za mnou sa nachádza nejaký rozbitý hotel. Myslíš, že problém mohol byť aj v tvojich zuboch? Neviem. Ako zatiaľ strašne veľa komentárov. Lebo ty máš zuby ako panorámu Manhattanu. A... Ale len spodné. Rozmýšľam, že čo s tým, ale nemyslím si, že po tých rokoch by zvlášť ľuďom mal prekážať môj zjav. Že to si myslím, že ľudia neriešia tak, ako si myslím, že riešia ten obsah. No, obsah je podľa mňa kľúčový. Ja som oproti tebe veľmi neskúsená a veľmi lajdácká vlogerka, ani nie som vlogerka, youtuberka, ani to nie som. Jednoducho som urobila zo pár videí, ale ja by som to tak, ako to robíš, ty nevedela robiť, pretože ja mám pocit, že tam musí byť nejaká ako keby nosná téma alebo myšlienka, preto tie knižky, preto možno nejaké varenie, preto nejaké mudrovanie, že mne, ja potrebujem sa chytiť niečoho a o tom to urobiť. A až tak mi nezáleží ako tebe na tej forme, že ty si veľmi veľký perfekcionista, aj to vám hovorím, že máte si dá veľmi záležať na tom, aby to bolo pekne nasvietené, aby bol pekný obraz a aby bolo zo všetkých strán pekné svetlo. A ja mám pocit, že pre bežného diváka, keď si to stiahnem na seba ako mňa, ako diváčku, mne na tom až tak nezáleží. Mne ide o to, o čo tam v tom vlogu ide. Preto na začiatku bola tá otázka, že či si viac ceníš formu ako obsah. Ja sa napríklad čudujem úprimne otázkam typu, kde sú drónové zábery. No, poprvé, s drónom by si mal lietať len tam, kde je to povolené, to znamená, už to je základ celého. A faktom je, že tam, kde je to povolené, úprimne ti poviem, že mňa drónové zábery nad Kramármi až tak nezaujímajú. Tam ani by si nemohol, tam lietajú vrtulníky, ale dajme tomu nad nejakou mestskou časťou Bratislava. Čo je na tom pekné, že vidíš tie budovy zhora? Chápem, že sú krásne Tatry, keď ich máš drónom nakrútené, alebo les, alebo čo. To znamená, že nie je toto výzva posunúť sa v tom tvojom ponímaní vlogerstva a youtuberstva smerom k nejakej téme, respektíve smerom k nejakému väčšiemu obsahu? A nie až tak tej forme, ktorá stále samozrejme u teba bude vysoká? Je to na zváženie. Môže človek nad tým začať rozmýšľať aj v tomto smere, že ako keby začať to riešiť nejak tematicky, a riadiť ten vlog nejakou témou. Mňa skôr práve, že ja som typ človeka, ktorý je na nejakú spontánnu akciu. Že mňa vždy bavila viac nejaká nepripravená situácia ako niečo brutálne premyslené a naplánované. Všetky veci, ktoré sa objavujú vo vlogu, alebo 95% vecí sú nepredvídateľné momenty, ktoré nejakým spôsobom prichádzajú v rámci tej situácie, takže toto si myslím, že stále je moja silnejšia stránka, ako spraviť vlog o, a teraz poviem, že o zrážke zo sociálneho poistenia. Tak by som si pozerala vlog. No vidíš, tak možno na tým začnem... To by som chcel Jozefa Mihala zavolať. Začnem nad tým uvažovať, že spontánnosť je moja najsilnejšia stránka, a tomu sa chcem držať. A spontánnosť je aj pri tej forme. Ale ja ti do toho skočím, že ja nemyslím teda, že máš robiť to ako ja, alebo ako niekto, že toto bude vlog o knihách a toto bude vlog o plešatení, hej? Ale že... Okay. O šedivení skôr. Ale že téma v tom vlogu je dôležitá aj z toho hľadiska, že keď som si pozerala tvoje videnia na vlogoch, tak samozrejme, keď je tam rytmus na tom kaveri, tak to pritiahne ľudí, ešte nápis Sarinka a Sanelko, to sú deti, to znamená aj to pritiahne, ale
už tam je téma, lebo je tam ten rytmus je téma. V poslednom vlogu bola téma čo? Postapokalyptický svet? Také niečo, áno, áno. Okay. Toto bol môj nápad, že možno ako keby, vlastne ja aj ten Defender som tam vlastne zakomponoval preto, lebo som si myslel, že toho sa ľudia ako keby chytia, že mi poradia, že, yes, že jasné, že možno raz tu bude nejaký postapokalyptický svet. Ja pevne verím, že sa ho nedožijeme, ani naša dcéra sa toho nedožije a tak, ale že keby vo fantázii to tu bolo ako v seriáli Walking Dead, tak ako by to auto malo vyzerať. Že toto bolo niečo, čo výsostne napríklad zaujímalo mňa a myslel som si, že to bude zaujímať aj nejakým spôsobom ľudí, ale možno som nezvolil úplne najšťastnejší čas, načasovanie, najšťastnejšiu formu, možno som to odflákol viac ako som si predstavoval, že by som to mal odfláknuť. A toto všetko sa podpísalo pod to, že ten vlog sa stal podľa ľudí najhorším vlogom, aký som v živote spravil. Lebo to je ako pád lietadla. Jednoducho pri páde lietadla musí byť súhra niekoľkých vecí, že nikdy to nie je, že lietadlo padlo kvôli tomuto. Ak nehovoríme o nejakom buku, ktorý proste niekto napáli. Hej, pozor. Že musí zlyhať toto, toto, toto a toto a vtedy príde ku katastrofe. To znamená, že toto je presne, že zlyhala forma, zlyhal obsah, zlyhalo načasovanie, zlyhalo jednoducho všetko a preto ten vlog spadol. Takto by som to definoval. A vidíš to aj v nejakých videniach? Určite, jasné, ale to je hneď okamžite to centrála YouTube vyhodnocuje a hneď vidia, že toto asi nie je very popular, tak tým pádom sa to možno ukazuje menej, vidia tam negatívne komentáre alebo a tak ďalej. Ja neviem, to už ja až tak veľmi do toho nevidím. Konzultuješ tvoje vlogy s nejakým profesionálom? Vieš čo, konzultujem. Napríklad priznám sa, že tento vlog som ukázal tebe. Ty si ho pozrela, dokonca si mi povedala, aby som dve veci odtiaľ vystrihol, lebo tie pôsobili zosmiešňujúco, alebo jednoducho tak, že by nie všetci to mohli pochopiť. To znamená, že ty si bol môj taký proofreader číslo 1 a ukázal som ten vlog aj našej káve z fanrádia, lebo jej názor si veľmi vážim. Je to človek, ktorý si myslím, že má taký cit presne ako ty, ma poznáte dlhé, dlhé roky, že máte taký cit, že toto je niečo, čo budú ľudia akceptovať, toto je niečo, čo ľudia nebudú akceptovať. Dal som jej to pozrieť a povedal, že je to OK. Už bez toho, čo si mi ty povedal, aby som vystrihol. Takže to boli dvaja ľudia, o ktorých názor som sa oprel. Nehovorím, že ty si z toho šťala magikocký, že aké úžasné to bolo vôbec. Si povedal OK, let's go. A takže áno, rád to skonzultujem. To je odpoveď na moju otázku, na tvoju. A ja som myslela skôr v zmysle, že radíš sa s niekým o tom, aký dlhý ten vlog má byť, alebo čo sú tie správne kľúče k tomu, ako urobiť úspešný vlog, že či je to 20 minút, či je to 8 minút. Nie, vidíš, tento posledný vlog mal ledva niečo maličko cez 9 minút. To znamená, ale aj to že kritikali ľudia v komentároch. Vidíš, aj to potom môže prísť zaujímavejší vlog, ktorý bude mať 16 minút a možno ľudia strávia pri tom viac času. Neviem vôbec odhadnúť, že koľko toto bude mať minút, ale je možné, že už teraz sme v nejakej x tej minúte, takže uvidíme. Gurgol si si? Až teraz. Vyzeralo to tak. Áno, nikdy sa mi to stáva, dostanem takú dýchavičnosť. Takže bojujeme ďalej. Ako ja sa dobre, potom neotočíme to teda z druhej strany. Nemá väčší zmysel si tie komentáre nečítať? Nie. Ty si ma naučil ako jednu z mála vecí. Ty si ma naučil, že napríklad pod článkami v médiách onlineového typu si netreba komentáre čítať? To si netreba. V živote ma nezaujímal komentár pod bulvárny článok v bulvárnom médiu. To som si nikdy ani nepozeral, ani nečítal vôbec, lebo to myslím si, že nie sú principiálne ľudia, ktorí na ktorých by ti malo záležať. Hej, ako úplne naozaj, že core divákov. Ale myslím si, že ľudia na YouTube sú proste iného rázenia. Myslím si, že tam tá komunita ľudí je podľa mňa oveľa prajnejšia, oveľa má väčší zmysel s nimi diskutovať a debatiť. Sám, keď som si čítal tie komentáre, tak vidíš, že nie sú napísané, že Saifa, ty mimozemský idiot, skap do rána, ale sú napísané, počuj, toto bolo takto, nepačilo sa mi to dlhé, krátke, jednoducho, že má zmysel si toto čítať, lebo toto je pre mňa validný feedback. Takže čo sa týka YouTubeových videí, čítam komentáre a vždy ich budem čítať a vždy sa budem snažiť do istej miery na ne nejakým spôsobom interagovať. Pamätáš si pocit, keď si vydal prvý vlog? Pamätám si, vôbec som netušil, že do čoho idem, len tak som to vlastne šupol, ty si tam bola vlastne hlavná hviezda toho a vlastne to ma primelo k tomu, že zrazu som videl, že to ľudia, že si to kúkli
a zrazu to proste nejak ako, že sme vyleteli niekam a to ma vlastne drží dodnes. Je to moja psychohygiena, je to niečo, čo ma baví, je to niečo, čoho som ja absolútne akože full in control, že proste toto kontrolujem ja, toto je proste to moje, navždy to tak bude a uvidíme, kam to celé bude ešte smerovať. A ako bude vyzerať Saifa vloger v 60-ke? Takisto možno len s trošku väčšími šedinami a uvidíme, že čo prinesie život. Ja sa toho vôbec neobávam, ani sa toho nechcem vzdať. Chcem v tom pokračovať a uvidíme, že či tí ľudia budú chcieť v tom pokračovať so mnou, alebo to budeme musieť nejakým spôsobom prerobiť. Ale, A nemá zmysel to robiť aj pre 10 ľudí, ktorí budú oddaní fanúšikovia? Má to zmysel robiť, lebo to má zmysel robiť pre mňa. Jasné, že ty sama dobre vieš, že odozva ľudí je niečo, čo je nejaká vnútorná sila, ktorú keď dávkujú tí ľudia pozitívnym feedbackom, tak to v tebe rastie a chceš robiť viac a lepšie a krajšie. Takže áno, súvisí to, sú to spojené nádoby, aj vlastná motivácia, aj motivácia od zvonkajšieho sveta, od ľudí, že keď sa to spája, tak je to vtedy úplne najlepšie. A čo teba baví pozerať na YouTube? Vieš čo, ja málo pozerám na YouTube, pravdu povediac. Mal si povedať kanál Very Very, ale... Jasné, kanál Very Very... Ani nepozeráš tie videa, nevadí? Ja že nepozerám, veď ja som zvyčajne za kamerou a zvyčajne za toho účastný. Teším sa aj, že plánuješ to opäť nafedrovať plnou parou vpred, tak sa teším. Takže ty YouTube až tak inak nesleduješ? Preklikávam si niekedy všeličo, ale nie som úplne, že by som vám teraz povedal troch ľudí, ktorých... úplne, že sledujem. Nikdy som to ani tak nemal, pravdu povediac, takže napozeral som si jasne, že som videl Caseyho videa a Jona Olsona videa alebo tak, ale tiež sa k tomu dostáva človek tak, že niekedy áno, niekedy nie, takže úplne rozumiem, keď niekedy ľudia si povedia, že si tie videá nepozrú, lebo tomu rozumiem. Máš naozaj pocit, že to, čo robíš na YouTube, má zmysel? Áno, som presvedčený o tom, že to má zmysel pre ľudí robiť nejakú formu zaujímavého entertainmentu, lebo robím v entertainment biznise a sa mi páči tá platforma a páči sa mi, že to môžem robiť ja a som za to plne zodpovedný len ja a to ma naplňa, robí ma to šťastným. Hovorím o tom, že teraz je taká nejaká možno, že trendová záležitosť dávať do niektorých videí aj do Instagramu akýsi edukatívnejší charakter. Ty sa tomu dosť darne vyhýbaš, ale to myslím so všetkou láskou a ja to vôbec nesúdim. Ja som tu teraz na to, aby som ťa spovedala. Toto neplánuješ? Nie som v žiadnej branži taký odborník, alebo v žiadnom zákutí nie som asi taký odborník, že by som si dovolil proste robiť nejaké vážne edukatívne videá. Musel by som si veľa vecí naštudovať. Ja toto nechávam iným, ako si ty a iní ľudia, ktorí sa naozaj akože nejakej problematike venujú a sú v tom zorientovaní. Ja v zásade som taký ako moderátor, ktorý vie zhruba o všeličom, ale o ničom nevie tak razantne do hĺbky. Ani o autách neviem razantne do hĺbky. Som veľmi akože povrchný typ v tomto, ale to som ja a ja keby som zrazu bol človek, ktorý by sa brutálne vyznal do jedného či dvoch AMG turb, tak bolo by to čudné. Nebol by som to úplne ja. Toto asi budem prenechávať niekomu inému. Tak sa pozrieme do budúcnosti a po tomto interviu veľmi otvorenom a exkluzívnom, ktoré sa nám podarilo získať. Čo nás čaká v ďalších Saifa vlogoch? Uvidíme. Možno sa tak akože aj... Toto spôsobilo, že možno isté moje nejaké obavy, ktoré som nosil so sebou ako takú nejakú ťarchu a bremeno, že to trošku opadlo a uvidíme samozrejme podľa feedbacku ľudí a ja sa budem pokúšať v rámci možností, ktoré sú samozrejme teraz s vonkajším chodením trošku obmedzenejšie, skúsim sa nadýchnuť a povedať si, že ideme ďalej a robíme vlogy, robíme lámu a postupujeme ďalej a rastieme spolu, budeme silní. Teraz máš kameru a môžeš odkazať svojim sledovateľom, čokoľvek im odkazať chceš. Ďakujem veľmi pekne, že stále prejavujete záujem o tento kanál, že ho sledujete, že ma nejakým spôsobom podporujete.
Určite v tom pokračujte, nemáte ale ruky zviazané ani oči, môžete sa pozerať kamkoľvek inde, tak pokojne, treba ten svet vnímať v obrovskej rozmanitosti, tak keď si z času na čas nájdete v tej rozmanitosti toho, čo ten YouTube ponúka, aj niečo moje, tak budem veľmi rád. Teraz, ale vzhľadom na to, aká je doba, tak predovšetkým buďme doma, buďme v bezpečí, nešírme to, čo je neviditeľné, a to je buď ten koronavírus alebo strach medzi ľuďmi, nešírme to, buďme doma a dúfam, že to za niekoľko týždňov celé prehrmí a budeme spolu šťastní, až kým nepomreme. Držme si palce. Hosťom v štúdiu bol najstarší vloger na Slovensku, ktorý teda zjavne so svojou kariérou napriek ťažkému obdobiu nekončí. Matej Sajfa-Cifra. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, dovidenia. Dovidenia.